A v tejto chvíli boli dostihy odštartované, takže Memorial Emila Šulgana, handicap druhej kategórie na 1200 metrov a v čele je okamžite Eastern Light, nasledovaná Double Piccolom, takže je to Eastern Light, naopak zaostala nám tam Biarritz a Sun Eruption, takže je to Eastern Light vo vedení, ktorá je prvá Eastern Light, za ňou je to Double Piccolo, ale už v tejto chvíli druhý zverenec Jozef Chodura Dodibat, ktorý je tam už spolu so Sign of the Zodiacom, za nimi je to Line Honey a Royal Orient, ale Eastern Light zo štartového boxu číslo 1 vypálil okamžite do vedenia a drží si tú výhodnú pozíciu pri bariére. Už sme v oblúku pod výpadovkou a točí sa do cieľovej rovinky. Je to teraz dvojica Eastern Light a Dodibat, za nimi je to Double Piccolo spolu so Sign of the Zodiacom, je tam ešte schovaný Line Honey, Biarritz sa prepracúva dopredu, ale už to asi nebude stačiť. Je to Eastern Light stále, ale už teraz cez ňu pôjde Dodibat, za nimi sa to snaží ešte svoj finish rozbaliť Double Piccolo, Dodibat ide dopredu, zvonka bude útočiť Sign of the Zodiac a teraz je to medzi zverencami Jozefa Chodura, Dodibat a Double Piccolo, Dodibat, Double Piccolo alebo Dodibat. Bude to Double Piccolo nakoniec, Double Piccolo, Dodibat, Sign of the Zodiac. Tesný súboj.